Neverná žena. Kde bolo, tam bolo. Dosť na tom, že bolo. Boli raz dvaja chudobní ľudia a tí mali jedného chlapčeka. Otec a mať sa usilovali z neho hodného chlapa vychovať. Hneď od mala otec ho vodieval po horách, po skalách, v lete i v zime, na drevo či na poľovačku. A tu sa šuhaj s mnohým nebezpečenstvom stretával, ktorého skúsený otec učil premáhať. Večer zase, ako si chutne zajedli, mať ho peknými poviestkami zabávala. Tak pomaly vyrástol z chlapca hodný šuhaj, mocný, smelý a dobrého srdca, že mu nebolo dookola páru. No, povie raz svojim rodičom, keď ste ma takto vychovali, teraz už pôjdem do sveta sprobovať si raz aj ja moje šťastie. Doma sa mi to dáko už nevidí. Odhovárali ho otec i mať, že ako oni bez neho budú. Ale on nič, len si vzal do ruky paličku, ku boku kapsičku, odobral sa od svojich rodičov a šiel v mene Božom. Ide on dlho, ide horami, dolami, až raz, pekne, krásne, vprostred širokých, starých hvor zastane. Čože tu robiť, Bože môj, v tejto pustatine? Tu mi zostať nemožno. O ľuďoch a dákej dedine ani chýru, ani slichu. Už ako je, tak je. Musím ďalej, kým ma noc nezastihne. V tom, ako tak rozmýšľal, natrafil na jeden starý chodník a tým chodníkom stúpal húštinov v dobrej nádeji. Už mu pomaly aj skrvavené nohy začali službu vypovedať, ale on nič, len ďalej sa podkýňa, až sa raz nedaleko pred ním jedno svetielko zablistne. Oj, povie si uradovaný, preca nájdem nocľah. Čím bližšie prichodí, tým sa mu svetielko krajšie blišťalo. Len keď vidí pred sebou jeden čierny zámok. Ide dnu, ako by ho volal, prejde cez bránu, dvor, svetlice. Ale nikto sa mu neukázal. No a čože je toto? Taký veľký zámok a ešte som v ňom ani živej duše nevidel. Na ostatok prišiel do samej poslednej izby a tam vidí jednu starú ženičku s okuliarmi na nose, ako v jednej veľkej knihe číta. Starka bola do tej knihy taká zabratá, že ani nezbadala, keď milý šuhaj dnu vkročil, iba keď sa poklonil. Pán Boh daj dobrý večer, pani matka. Vtedy zodvihla oči a prívetivo mu povedala. Pán Boh daj, syn môj, pán Boh daj. A kdeže si sa tu vzal? Veď tu nechyrovať ani vtáčka, ani letáčka. Nie, že by to človečika. Ach, stará mamka, pustil som sa do sveta službu hľadať. A teraz ma tu noc zastihla. Prosím vás, či by ste ma neprenocovali? Oj, prečo nie? Vďačne, odpovie mu starka. Prenocujem ťa a príjmem ťa aj do služby, ak si nadačo súci. No veď uvidíte, že sa ja v žiadnej práci nedám zahambiť. Vidíš, tu budeš mať ľahkú prácu. Len mi ty budeš vše tieto knihy čítať.
lebo moje oči sú už prislabé. A to budeš robievať po 3 roky. Teraz povedz, ako sa ti to zdá? A čo budeš žiadať za tú službu? Ach, nuž, stará mamka, veď ja sám neznám, čo by som mal za to pýtať. Čo myslíte, to mi dáte. Veď viem, že ma neukrivdíte. Keď teda pristaneš na mne, dobre. Teraz sa trochu najedz a vyspí sa a ráno do práce. Doniesla mu starka večeru, nachovala, napojila, uložila do postele ako jeho vlastná mať. Sotva začalo svitať, hneď milý šuhaj vstane, obriadi sa a ide ku starej matke s dobrým ránom. Táto ho zase tak prívetivo privítala, opatrila a pustila sa s ním o všeličom zhovárať. Vynaučala ho, ako sa to má čítať z tých kníh a on to za pár dní všetko pochopil. Keď mu už čítanie dobre išlo, vzal jej tú knihu z rúk a začal jej čítať s takou chuťou, že sa mu až kečka parila. A to tak deň po dni, týždeň po týždni, až do 3. roku. 3 roky mu preleteli, ani sám nevedel ako, lebo mu dobre bolo. Zavše si len čítal a čítal z tých kníh všeličo od výmyslu sveta a to zo dňa na deň nachodil všedačo krajšieho a krajšieho v nich. Len mu tu raz starká povie. No, syn môj, či vieš, že si už 3 roky u mňa? Tvoja služba je teda skončená. A za tvoje ustávanie ti dávam tu na hľaď toto oblečenie. To je také, že keď sa doň oblečieš, žiadna guľka ani šabľa ťa nechytí. A ešte ti dávam aj tú muličku tam dolu v chlieve. Keď na tú sadneš, hneď sa ti na tátoša premení. A teraz choď v mene Božom, kde sa ti len páči. Si mocný, múdry a zbožný. Všade budeš šťastný, kde sa len pohneš. Ale si ty dávaj dobrý pozor na svoje veci, aby ťa falož ľudská o ne nepripravila. A keby ti bolo ešte dačo potrebné, len ty ku mne príď a ja ti budem na dobrej pomoci. So slzami jej ďakoval za tie nedobyčajné dary. Poobliekal sa do tých šiat, vyviedol si muličku a sadol na ňu. Táto sa hneď pod ním na tátoša urobila. Ešte raz sa obrátil ku starkej, slzy mu vypadli. A s Bohom, stará matka, zvolajúc, dal sa do letu ponad hory, ponad doly. Vrchy sa pod ním ako mraveniská hemžili, celé kraje ako tvone oblakov popodeň preletúvali. Tak letel, až priletel do jedného mesta. Vojde do hostínca a spýtuje sa. Hostínsky, čo tu nového? Ten mu odpovie. Nuž, čože by bolo iba zlvo? Náš kráľ vojnu vedie so susedným kráľom už od nepamäti sveta a dosiaľ ho premôcť nemôže. Už ani vojakov dávať nestačíme. Ach, Boh vie, čo to tu bude s nami. Šuhaj, ako to vypočúval, odýchol si a pochodil trocha. Naraz si on vysadne na svoju muličku a hýbaj prosto ku kráľovi.
príde pred kráľa a spýtuje sa, ako to, čo to s tou vojnou stojí. Kráľ mu všetko vyrozpráva o tých mnohých bitkách, koľko sa už krvi povylievalo, a to až posial nadarmo. No, povie Šuhaj, nič sa vy nebojte, najjasnejší kráľ. Tomu všetkému bude teraz koniec. Len mi vydajte 20 hodných šuhajov na koňoch a všetko bude dobré. No dobre, pomyslel si kráľ. Ale už, ako bude, tak bude. Už mu tých 20 chlapov len dám. Privolil teda ku všetkému a slúbil mu, keby ho v skutku od toho jeho nepriateľa oslobodil, veľkú kráľovskú odmenu. On teda vezme so sebou tých 20 šuhajov a hýbaj proti nepriateľovi. Nebolo mu ho treba dlho hľadať, lebo hneď z vršku zazrel mesta a dediny, ako sa kúria, ako sa blišti po šírom poli rozložené vojsko. V oblakoch dymových, krvavými cestami sa priblíži až k samému vojsku. Vytiahne šabľu a zavolá: "Za mnou, chlapci!" A vrazí ako hrom do nepriateľského vojska. Naraz krvavý zákos vyťal až ku samému kráľovmu šiatru a chlapci za ním rúbali na dve strany. Ako to videl nepriateľský kráľ, že to veru nie je žart, sadol na koňa a hýbaj kade ľahšie. Ten vybrdol šťastlivé, ale jeho vojsko zostalo na širokom poli do nohy vyrúbané. Šuhaj, víťaz, vrátil sa do mesta, kde ho už kráľ pred bránou s celým svojím dvorom čakal. Víta ho, ďakuje mu pohnutý za oslobodenie. Potom chytí ruku svojej peknej céry a podáva mu ju. Tu máš, syn môj, odmenu sľúbenú a polovicu kráľovstva s ňou. Bola to tu potom svadba, akej viacej nebude. Po svadbe nový kráľovič s mladou ženou žili bezstarostne a veselo, až kým nezomrel starý kráľ. Tu sa teraz všetká starosť na hlavu mladého šuhaja zvalila. A on sa už nemohol len so svojou ženičkou zabávať, ale aj veľkú krajinu riadiť musel. O krátky čas sa stal veľkým panovníkom, že mu nebolo páru naokolo. Oddaní jeho si ctili a milovali, lebo ich aj on miloval a staral sa o nich ako o svoje deti. Bola radosť a spokojnosť v celej krajine. Len tá jeho ženička nebola celkom spokojná, keď videla, že on sa o krajinu viacej stará ako o ňu. Neskôr sa tiež už len chladno začala k nemu správať. Potom sa ale raz aj s tým susedným kráľom, čo ho tak bol zmlátil, pekne krásne oboznámila a na ostatok začala s ním proti svojmu mužovi aj všelijakých čertov zmýšľať. Raz sa dohodli, že akokoľvek milého kráľa na druhý svet poslať musia. Šípili oni, že je jeho moc nie inde ako v tých šatách, z ktorých sa on nikdy nevyzlieka. Ale ako tieto dostať? Oj, povie kráľovna, nič sa neboj,
však ich ja dáko dostanem. Kráľovná sa začala svojmu mužovi zaliečať. Líškala sa mu a chválila tu jeho moc a slávu. Po čase mu doniesla pekné biele šaty. Pozri, že mužík môj, čo som ušila. Preobleč sa mi, preobleč už raz. Veď sa to nesvedčí v takých čiernych hábach. Hľadže, od svadby si sa ešte nepreobliekol. A potom ho začne obľubovať, boskávať, prosiť, kým jej to len kvôli neurobil. Keď sa už bol preobliekol, po obede zase príde líškajúca k nemu, že aby si trochu odýchol a že ho ona ískať bude. Král si položil na jej lono hlavu a ona mu íska, íska vo vlasoch, až pekne krásne zaspal. V tomu neverná žena odpáše potichu šabľu, zavolá na prekúpených sluhov, tí ho naraz chytili, zviazali a na márne kusy rozsekali. Tie kusy kázala do jednej plachty pozbierať, zaviazať a na tú jeho prašinu položiť, že by ho vraj zaniesla, skade prišiel. Mulička s rozsekaným svojim pánom išla prosto ku starej matke. Táto, keď ju zďaleka zazrela, hneď vedela, čo je vo veci. Výjde na dvor, sníme plachtu z mulice a vysype tie kúštičky na jedno korito. Pekne ich vo vode popremýva, poskladá kus po kuse, pomáže akousi masťou a šuhaj sa postaví hore na nohy, pretierajúci oči. Ach, čiže som si odýchol. Ej, veď by si si ty bol naodýchoval, keby ja nie, povie mu starka. Ale hľadže, ty musíš ešte za rok u mňa slúžiť, bo vidím, že si ešte do sveta nesúci. Nedbám, keď tak chcete, preriekol šuhaj a dal sa s novou chuťou do čítania. Keď už rok prešiel, rečie tá stará babka nášmu šuhajovi. Syn môj, už si sa dosť naučil. Teraz si už poradíš aj bezo mňa. Ale na ostatok mi dačo ešte kvôli urobíš. Vidíš tam ten dub predo dvermi? A pod ním ten kameň? Ten kameň zodvihneš, nájdeš tam jednu starú šabľu a tou šabľou najskôr ten dub zotneš a potom... No, ale sa skorej len chyť do práce. O tom potom. Šuhaj zdvihne veľký kameň a nájde tam jednu vyštrbenú škrablicu. Pomyslí si, čo ja s touto škrablicou... Dneska mám ten dub zoťať. Ale ako pár raz zatne, vidí, že je to veru inakšia šabľa, ako si on myslel. Tak rúbe s ňou, rúbe ten dub. Len ako dotne do dúbneho, raz sa tu vyvalí z neho plno hadov ako hrubé povrazy a všetky doň začnú sa ovíjať okolo neho. Ale on nič. Len rúbal, kým sa dub nevyvrátil. Keď už bol s ním hotový, začal sa z tých hadov otriasať, začal ich sekať, trhať, ale to všetko darmo. Tie sa ešte tuchšie o ňo ovíjali. V tom vyjde starka na dvor. Syn môj, daj si pokoj, to ti nespomôže. Len keď mi ešte jedno na ostatok kvôli spravíš. Vidíš, máš v ruke šabľu. Urob mi to dobrodenie. Zotni mi hlavu a bude všetko dobre. Šuhaj sa zadivil na takýmto dobrodením i zavolá. Nie, stará matka, to nemôžem urobiť, čo sa nikdy od nich neoslobodím. Ale starka mu povie.
Urob mi to. Urob kvôli. Veď mi to bude najväčšia odmena od teba za moje dobro. Čože mal chudák robiť? Zodvihne teda šabľu, sekne a hlava odpadla na zem. Tu sa zrazu starka na peknú mladú paniu premení. Hady zmizli a na ich miesto plno mladých, ďakujúcich mu kniežat okolo neho a okolo krásneho zámku behalo sem tam plno uradovaných sluhov. Potom mu riekne tá mladá pani. Vidíš, ja som kráľovnou tohto kraja a toto sú moje deti. My sme boli s týmto celým krajom, tak ako si nás našiel, od nepamäti sveta zakliaty. Ale teraz, keď si ty náš rodný strom a mne hlavu zoťal, oslobodil si nás všetkých. A my ti ďakujeme za tú vernú službu. Po veľkej hostine sa náš šuhaj odobral od kráľovnej. Tá sa mu ešte raz poďakovala, Boha toho obdarovala a ako len najlepšie vedela, na cestu vypravila. Tak si on ide cez hory, cez doly, bez čarodejných šiat, bez šabličky, bez muličky, sám ako palec. Ale na čo by mu to aj teraz bolo, keď on raz má v hlave celý kumšt čarodejnícky? Šťastlivé sa dostal až k tomu mestu, kde jeho žena s nepriateľským kráľom prebývala. Tu prvého chudobného človečika, s ktorým sa stretol, osloví. Počujte, dobrý človek. Choďte do brány, tam nájdete jedného koňa, toho zaveďte do zámku ku kráľovi a predajte mu ho za 100 dukátov. Tie dukáty budú vaše za ustávanie. Tento sa hneď na to podvolil a šiel ku bráne. Medzi tým sa náš šuhaj premenil na pekného koníka a chudobný človek, ako dochodil k bráne, vidí tam už hrabať krásneho žrebca, že mu v celej krajine páru nebolo. Dlho nerozmýšľal, chytí ho za kantár a odvedie do kráľovského domu. Kráľ, ako ho zazrel, dobre sa nezdivel hneď za ním, a čo mu aj kráľovna volala z obloka, nekupuj, nekupuj, zle bude, to je mrcha kvoň. On ho veru len kúpil za tých 100 dukátov, ale sotva peniaze boli vyčítané, už kráľovna s krikom zbehla dolu. Tam je hed toho koňa, zabite ho na skutku. Ja toho koňa poznám, to je nešťastný kvoň. A začne kráľa trápiť a unúvať, že by ho dal priam zabiť a zabiť. Na ostatok, keď videl, že kráľovna toľko lamentuje, prislúbil jej, že ho dá ráno zmárniť. Medzi toľkými divákmi pozeralo jedno mladé krásne dievča, čo obsluhovalo okolo kráľovnej na toho pekného žrebca a nemohlo sa dosť načudovať, ako len môžu také krásne zviera na smrť odsúdiť. Prišlo ono večer do maštale, aby sa ešte mohlo naň podívať. Ako sa tak naň díva, a ľutuje krásneho koníka, prehovorí tento k nej. Počuješ, moja duša, keď ty máš ľútosť nado mnou, teda ráno, keď ma budú zabíjať, príď a drž pred sebou biely ručníček a keď prvá kvapka zo mňa nám kvapne, choď a zahrab ju pod oblok kráľovi.
Dievča mu to prisľúbilo. Ráno, keď svitlo, vyviedli koníka na dvor. Začali ho šabľami rúbať, kým ho len nerozsekali. Dievčatko tiež tam bolo. A keď mu prvá kvapka na ručník zafrkla, bežalo s ňou a zahrabalo kráľovi pod oblok. Kráľ ráno, ako vyzrel von oblokom, vidí pod ním v záhrade krásny, rozkvitnutý strom. Díva sa naň, díva s útechou a rozmýšľa, kde by sa tam mohol vziať. Tu vkročí dnu kráľovna a ako jej ho ukáže, tá hneď dobre nezamdlela od strachu. Daj ho vyťať, ja ho poznám, to je nešťastný strom. Dosť ju kráľ prehováral, že taký krásny strom vyťať, to je škoda. Ale tá len zostala pri svojom a kráľ jej na ostatok prisľúbil, že ho ráno dá vyťať. Dopočulo sa o tom zase to dievčatko. Išlo do záhrady, aby sa pozrelo ešte na ten krásny strom a ako sa tak díva naň, prehovorí tento k nej. Počuješ, moja duša, keď máš toľko ľútosti nado mnou, keď ma ráno budú stínať, vezmi ten íverček, čo ku tebe frkne a choď ho do jazera hodiť, čo je naprostred kráľovskej záhrady. Dievčatko sľúbilo, že tak urobí. Keď na druhý deň ráno ten strom rúbať išli, išlo tá aj milé dievčatko. A ako náhle prvá triesočka k nemu doletela, zodvihla ju a zaniesla do jazera hodiť. Tu sa tá triesočka hneď na zlatú kačku premenila. Po obede išiel sa kráľ po záhrade prechodiť. Príde až k tomu jazeru a vidí na ňom zlatú kačičku plávať. Díva sa, díva na ňu a čím viac sa díva, to ona bližšie a bližšie ku brehu ide. Ej, hovorí si, keby som ju mohol chytiť, to by bolo s čím sa kráľovnej zavďačiť. A tu sa vyzlečie z tých svojich čarovných šiat a pustí sa do vody za kačkou. Kačička si dala až k sebe pristúpiť. Len keď ju už chcel chmatnúť, zanorila sa a vykukla zas neďaleko pred ním. Tak ho vodila od kraja až na prostriedok, až kým sa neponoril a neutopil. O chvíľu jeho volanie a trepotanie prestalo a sadol na spod jazera. Zlatá kačka zatrepotala krídlami, zletela na breh a tam sa naraz na pekného šuhaja premenila. Šuhaj obliekol svoje starodávne šaty, opásal šabličku a poď k nevernej žene. Táto celá zdúpnela, keď sa pred ňou postavil jej prvý muž. Potom, keď k sebe prišla, začala prosiť, odprosovať, ale on na to nič nedbal. Hneď dať zvolať súd, a nevernej žene prečítali rozsudok, že ako ona dala svojho muža rozsekať, teraz nech ona bude rozsekaná. To sa hneď aj vykonalo. Ubiedený ľud bol uradovaný, keď videl, že ich dobrý kráľ zase nad nimi kráľovať bude a ešte väčšmi sa radoval o chvíľu na novej svadbe kráľovej s tým pekným dievčaťom, čo ho od smrti bolo zachránilo. Ej, vtedy tam bolo spevu, bolo radosti,
bez konca kraja.